No, vítajte pri mojom Star Wars magazíne, úplne novom, v roku 2013. Je písaný česky a je to komiks. Je tu napísané Do posledního muže 2. No, poprvýkrát sa tento Star Wars magazín objavil v roku 2012. Tak. Tu na kajaké je nasledujúce číslo, to je Do posledního muže 3, keďže toto je na pokračovanie. Bohužiaľ prvý diel nemám, ale tento som si kúpil. Toto sú napríklad Do posledního muže 3. Sembr je povýšená kapitána se svou jednotkou, se však nachází na bojišti ve svízelné situaci. Podaří se mu z ní dostat. Potom je tu Lady Luke. Jak se může stát dobrodruh typu Landa Calrissiana baronem, správcem oblačného místa? Stačí mi štěstí v kartách a ještě něco víc. A Kameny, první samostatná mise, zvedla 14-letého Mace Windua do divokého vesmíru na planetu Hurricane, kde musí nájsť kryštály pre svoj prvý svetelný meč. Takže určite si ho kúpte, ale toto je skôr... Tak, toto je Do posledního muže. Asi ako to vyzerala ten boj, ale radšej si to kúpte, aby ste sa presvedčili. Toto je skôr pre nejakých komiksových zberateľov. Aha. Tu je koniec, že pokračovanie na budúce. Potom je tu Cesta předem daná. To je druhý komiks, kde vlastne Darth Vader nájde pilota separatistov a chce ho mať pre seba. Lenže nejaký malivek ho chce zničiť, aby neprišiel o velenie. A nakoniec malivek umre, ale to už nie je dané. Potom je tu príbeh Luka Skywalkera, asi čo sa dialo po tom, ako cisár umrel. No to je všetko. Potom tu máme prvých 6 dielov, ak ste o tom nevedeli, si môžete zakúpiť ako Star Wars magazín Darth Vader očista. Môžete tam mať Anakin Skywalker, nepriateľské línie, Boba Fett, strojca skázy, Star Wars magazín Lojalita, potom Darth Maul ako poznamenán a Obieť, tiež s Bobom Fettom. Takže nezabudnite si tento komiks kúpiť, aj keď to čo kúpite za 6. Takže čau.